chvíľkou sme prešli stanicou Glognic, kde už sa začala Semerinská železnica. Tá sa bude končiť v stanici Murzuschlag. Po ceste budeme stáť v stanici Semmering, kde je na pravej strane v smere jazdy pamätník, ktorý vybudovali na počesť staviteľa Karla von Gega. Potom ako dokončil trať, tak bol povýšený rytierského stavu, stal sa teda rytierom a sa mu zmenilo meno na Karl Ritter von Gega. Začíname stúpanie, ktoré bude ostré, 20 až 28 promilové. U nás je stúpanie na hlavných tratiach maximálne 18-19 promile. Tuto bude až 28 promile. Stúpanie v promile znamená na príklade tu Semerinskej železnice, že ak je stúpanie 28 promile, tak na dráhe 1000 metrov, čiže dráhe 1 km vystúpa vlak o 28 výškových metrov. Pred chvíľkou sa prechádzali aj pred východným alebo južným portálom tunela, ktorý vlaky budú chodiť po novom, vyhnú sa tomuto stúpaniu, teda to budú premávať iba regionálne vlaky, ale diaľkové budú premávať cez ten tunel. Dlhý má byť 28 km. Volajú Basis Tunnel, Basis Tunnel. A pred Glognicom alebo v okolí Glognicu sa ten tunel začínal. No, myslím, že to bolo za Glognicom. Potom pred Murzuschlagom, alebo teda v oblasti Murzuschlagu budeme vidieť východ z toho tunela, alebo teda západný, respektíve severný portál. Tu sa nachádzala aj taká stará trať, ak ju ešte neprerobili, s drevenými pražcami a nebola zváraná ako to je bežne, ale spojená tými dotačnými sponami a vydávala taký pekný zvuk. Len tuto to asi počuť zrejme nebude, lebo to predsa len nový vlak odlučený pod voskom. A naše stúpanie sa pomaličky začína. A už stúpame, už je to cítiť. Škoda, že počasie je také hmlisté, oblačné, že nevidno veľmi na vrchy. Vzdialenosť Glognicu a Murzuschlagu je niečo cez 20 km, ale trať musí prekonať dvojnásobok, čiže vzdialenosť niečo vyše 40 km a takto ide po svahu a ide o údolie, tak tam sa budú viadukty. A keďže je to stará trať, budovala sa v rokoch 1848 až 1854, tak vtedy sa stavali klasické klenbové viadukty, ako to poznáme čas Rímskej ríše s Etruskou. Tam, kde bolo údolie hlbšie, tam sú tieto
viadukty, klembové viadukty dvojposchodové. Najznámejší z nich je Kalte Rinne, sa volá ten viadukt. A stúpame. Budeme prechádzať aj jedným zaujímavým tunelom, Weinzetter tunel, ktorý ide v skale, potom na chvíľku ide otvorenou krajinou, alebo chvíľu otvorenou krajinou, a potom znova na chvíľku museli preraziť, ale kvôli nehode, kvôli zosuvu skál sa v tom otvorenom úseku vybudovala galéria. Takže už teraz bude prechádzať cez tú galériu a bude to vyzerať tak, že na tejto strane, ako ideme, budú také klembové otvory. Tá galéria si ponecháva klembu tunela, teda strop, ten tvar toho tunela, ako je predtým a potom. A toto je vonkajšej strany, v našom prípade ľavej strany budeme vidieť otvory. Tá druhá časť tunela v tomto smere, druhá časť tunela je veľmi krátka a je prerazená cez skalu, čo sú aj v ostatnom tunele, ale nie je vymurovaná. Takže tam je istá skala a stúpame hore. Vlaky tu nemôžu ísť samozrejme veľkou rýchlosťou kvôli tomu stúpaniu, ale je toto vlastne prvá minimálne európska vysokohorská trať. Vysokohorská trať z toho pohľadu, že tu premávajú vlaky na kolajach so štandardným rozchodom 1435 mm. Nie je to úzkorozchodná železnica, ktorá má nižšie kritéria a môže zastúpať aj viacej. Takže preto je tu znížená rýchlosť kvôli bezpečnosti a vlaky ťahajú silné lokomotívy, prípadne zdvojené lokomotívy. Hlavne sa to týka nákladných vlakov. Serpentíny. Myslím si, že majú pomer 190 metrov, čo je veľmi ostrá serpentína, ostrá zákruta. To vidno pred viadukt. No ale vidno tam aj svetla, takže to necháme tak. V každom prípade stále stúpame. Stúpanie pominie stanici Semmering alebo krátko za stanicou Semmering. Vrchol tohto stúpania bude v nadmorskej výške 898 metrov nad úrovňou Jadranského mora. V Rakúsku sa meria nadmorská výška podľa Jadranského mora a prevýšenie medzi Glognicom a vrcholom toho stúpania je medzi 450 až 500 metrov, teraz to už presne nepamätám. A potom klesanie do Murzelschlagu je medzi 250 až 300 metrov. Začína nám pršať, koľavnice sú mokré, ráno bola poladovica v Bratislave. A stúpame. Budeme míňať potom lyžařské strediska, stredisko Semmering alebo Hirschenkogel. Tam sa uskutočňujú preteky medzinárodné, Petra Volová tam lyžovala a ďalší, Mikála Šufrinová. A potom bude stredisko Štúlek.
ktorého sa ide zo stanice Špitál am Semmering. Semerinský priesmyk je zároveň rozhranie dvoch spolkových krajín, Dolného Rakúska, kde sa nachádza ešte Semmering, stanica Semmering, a Štajerska, kde sa nachádza stanica Špitál am Semmering, Murtenschlag a potom tí ďalší. V stanici Semmering sa začína taká turistická trasa, trvá skoro 20 km, ktorou sa dá ísť od Semmeringu stanice až po stanicu Feuerbach-Reichenau. Je to vlastne trasa popri tejto železnici. Vidno viadukty, tunely, výhľady, krásne výhľady na ten vrch Weinzettel, kde je ten galerový tunel. Na jeden hrad sa ide po ceste. Kresne sa 600 metrov a vidie sa, je tam nejakých 300 metrov, no 350, neviem presne, medzi 300-400 metrov je kresanie. To sa ešte treba pozrieť. Tunele, ktoré sú tu nás, sú krátke. Ešte by ma zaujímalo, vlak či išiel oproti, Railjet tu bol, myslím, na lokomotívu aj vzadu. Zaujímam sa, či tento náš má lokomotívu vzadu kvôli príkremnom stúpaniu, alebo nie. Tu vidno viadukt na rýchlostnej ceste 6 S6 cesta Schnellweg alebo Schnellweg, asi to povie po nemecky presne. Odtiaľ vidno ten hrad, aj z vlaku by malo vidieť hrad. Keď trošku ustúpia stromy, tak ho budeme vidieť. Aj ho vidno, ale slabo. Veľmi pekný viadukt s krásnym výhľadom. Za chvíľku prejdeme priamo do tej najkrajšej časti trate, do toho tunela Weinzettelského tunela s galériou. A tento vrch, čo vidíme, tak tam sa nachádza to prvé lyžiarske stredisko Hirschenhöhe, doslova jelenia pomola alebo jelenia kopa. A zase štúlek, preložené by to bolo ako roh stoličky. Tento tunel bude už dlhší. No, až tak nie. Teraz vidno tú krásnu krajinu, tie prekážky, ktoré bolo treba prekonať pri stavbe tejto železnice. Málo ľudí verilo staviteľovi Karlovi von Wegelovi, že sa mu vôbec také niečo podarí postaviť, ale podarilo sa mu to, ale naozaj pribratne pomoci viaduktu, tunelov, hlavne tie viaduktu, ktorým sa preklenujú údolia. A tu zase vidno drevené pražce. Zase vrch, kde sa lyžuje. Uvidíme potom aj ďalej lepšie. Za chvíľku bude Weinzettel, lebo práve z tej trasy turistickej je krásny výhľad, aj na schváli urobený
práve na ten Feinzettel a na ten galériový tunel. Ďalšie viadukty. Všetko sú to klasické klenbové viadukty. Nie, aj náš vlak nemá vzadu lokomotívu. Avšak ťahá na zemi výkonná lokomotíva Taurus, ktorá nemá problém vyťahnuť takýto vlak hore. Čo nejaký lokálny vlak? Krásna žltá lokomotíva. Ale nechce sa nám ukázať. Nevadí. Stále stúpame. To stúpanie je úchvatné. U nás medzi Žilinou a Košicami ťahajú nákladné vlaky zdvojené lokomotívy, minimálne vpredu, častokrát aj vzadu. A tam je to stúpanie naozaj iba len 15 promile miesto 28 tun. Aj to je prostredné, samozrejme. A tu je tá galéria. Sme tu na plene. Tu niekoľko častí má tá galéria. Teraz je to tak. Tuto čas krásne vidno. Tak, a už sme. By malo byť múzeum buď venované staviteľovi alebo tejto železnici. Viem, že sa tu nás zvyknú turisti zastaviť, aby sa dozvedeli históriu tejto trate. Táto trať je aj zapísaná v zozname UNESCO niekedy v 90. rokoch. Myslím si, že bola zapísaná do UNESCO. Reichenstein končí. Je to uchvatné dielo, táto trať, to 14 metrový tunel. To na Slovensku je dlhší, Turček ten má 30 metrov, niečo cez 30 metrov, ale lepšie je. Bitte Fahrgäste, wenig Minuten erreichen unseren nächsten Halt. Semmering. Wir haben sehr Umsteigemöglichkeiten. Zum Rayjet 256 Richtung Strahala und in Nadolschi. Abfahrt der Wave 47 und Bahnsteig 1. Bei Abbaureiche Abbezug Kreuzung von Bahnsteig 1 um 12:52 Uhr. Für weitere Umsteigemöglichkeiten beachten Sie bitte die Monitore und Ansprüche Durchsage am Bahnsteig. Sollten Sie um Semmering außer umsteigen, wünschen wir noch einen angenehmen Tag. Der Ausstieg sollte in Fahrtrichtung rechts stattfinden. Bitte schön. Ladies and gentlemen, in a few minutes we reach our next stop, Semmering. Your next collections are the Rayjet 256 on this journey to Praha in Nadolschi, starting from platform 1, 47 minutes past 11 a.m. It also took the local train to
also from platform 1, 52 minutes past 12 p.m. Stále stúpame, stále Please stúpame. observe the monitors and the loudspeakers of the station. We say goodbye to all the passengers who leave us at Selvoik. Wish you a pleasant day and farewell. The exit should be on the right-hand side in giant direction. Thank you. A toto je to stúpanie naozaj príkre. Ale vlaky to zvládajú, kedy si musí byť na špeciálne lokomotívy použité, veľmi silné. Ale už teraz je to všetko možné vďaka technike. Tie lokomotívy Taurus sú naozaj veľmi výkonnými rušňami. Táto časť Alp sa volá aj Viedenské Alpy. A veľa Viedenčanov, tých slovetnejších, sem chodívali do kúpeľov po nejaké výlety alebo tak. Najvyšší vrch tu je vrch Schneeberg s dvoma vrcholmi. Ten vyšší vrchol má 2076 metrov nad Jadranským morom. Potom je tam nižšie, na tom nižšom bol aj cisár František Jozef I, nie presne v ktorom roku, ale sa ten vrchol volá podľa toho Kaiserstein, čiže cisársky kameň. A ten druhý, ten vyšší, sa zase volá Kloster Wappen. Kloster je kláštor a Wappen by tušil mal byť erb, ak sa nemýlim. Ide veľmi pomaly. Taká trať trošku podobná tejto, podobná aj tomu, že jednak má veľký sklon, teda prudké stúpanie, prudké klesanie. Takisto je tá rýchliková trať, hoci neelektrifikovaná, je trať z Banskej Bystrice cez Harmanec a Hornú Štubňu do Turčianskych Teplíc. Tam premávajú rýchlik. Na iných horských tratiach premávajú osobné vlaky a po prípade nákladné. Kogel, to je také obľúbené slovo v Rakúsku a pomenúva to vlastne jeden z názvov pre vrch Berg, prípadne Hügel alebo Kogel. No, po slovensku znamená homola. No. Čiže kopec. Škoda, že je takéto zamračené počasie. No, sa začínajú prešli z výpku, sú tu viaceré kolaje, predpokladám, že už budeme stať teda v stanici Semmering. Tu nám sneží. Tu nadmorská výška vyše 800 metrov. Semmering.
hat sie gesagt, wer es ist. Entschuldigen Sie, Frau Diplom-Ingenieur, natürlich. Weil Sie hat einen Diplom-Ingenieur. Sie ist eigentlich nicht. Pamätníky na nás. Tak, tu je pamätník staviteľovi Karlovi Ritterovi von Degovi. Tam to aj pekne vidno. Stanica Semmering. Na ďalšiu stanicu už budem vystupovať. Následovať by mal teraz tunel. Aj tak. Okay. Tunel je dlhší. Uvidíme, kde bude vrchol. Či už v tomto tuneli sa začne klesanie, alebo nie. Osvetlenie v tuneli. Zatiaľ nebolo. Je z druhej strany. Úplný rozdiel. Začala sa Štajersko a za Štajerskom je aj sneh. A už klesáme. V tuneli bol vrchol. Podobne ako na Slovensku je v vesnickom tuneli vrchol stúpania 956 metrov na trati Červená skala Margecany, tak tu bol tiež vrchol. A už ideme dole. No to je nádhera. Výhľady žiadne, ale ten sneh je krásny. Jeden vrch, jeden tunel, ľahký rozdiel. No, tento rok bude okrúhle výročie výstavby tejto trate. Idem počítať. 70. výročie od výstavby trati. Tak, neviem, keď bola dokončená, ale v každom prípade v tomto roku úplne 170 rokov od otvorenia tejto trate. K tomu treba pripočítať ešte 6 rokov, kedy sa stavba tejto trate začala v roku 1848. Teraz stanica Spital am Semmering, kde vystupujú lyžiari, ktorí idú lyžovať na štúlek. To bola ešte iná stanica, ale v každom prípade bude aj Spital am Semmering stanica za chvíľku.
Semmering. A sme akorát míňali zjazdovku, tá sa nachádza na ľavej strane. Tam sedačka, ktorá začína v dedine. Za cestu má medistanicu a potom pokračuje ďalej. A na vrchol treba použiť ešte ďalšiu lanovku. Respektíve teraz si neistý. No, každá prípad tu hore 3 lanovky. Táto prvá, to pokračuje druhá a na pravej strane sa nachádza tretia a na ľavej strane ešte nižšie ako táto, alebo teda viacej vľavo sa nachádza štvrtá lanovka. A tu nám pozerám, či tu už nebude niekde končiť ten bázis, tunel, ktorý budujú. Uvidíme. To je možné, že tam bude. Aha. Zdá sa mi. Nie. Skrátka v týchto miestach bude ten tunel. Na tej ceste je vybudovaný mnoho tunelov na tejto rýchlostnej ceste S6. Pôjdeme mimo tej rýchlo cesty, pôjdeme Murzuschlagu a diaľnica ide tu na ďalej. Bitte Frage ist 10 wenig Minuten erreicht am nächsten Halt bis Zuschlag. Hier haben Sie Umsteigemöglichkeiten. Nach Friesau, mittels S9 vom Bahnsteig Trennpunkt 12. Zur Umsteigemöglichkeiten beachten Sie bitte die Monitoransprüche am Bahnsteig. Sollten Sie in Westzuschlag außer umsteigen, dann wünsche ich noch einen angenehmen Tag. Der Anstieg sollte in Fahrtrichtung rechts verstanden gehen, bitte schön. Ešte pred vrcholom Nešice sú dole, ktoré vybudovala riečka Švarca a tuto by už mala byť rieka Mur, ak sa nemýlim. Ak je tunel, tak určite od Brück an der Mur. Ohlasili ďalšiu stanicu. Po nemecky, po anglicky upozornili, že sa bude vystupovať na pravej strane. Mesto Murzuschlag je okresným mestom. Ty sa len nachádza východ z toho tunela železničného 28 kilometrového. Z ekonomického hľadiska treba zase povedať, že ten tunel podstatne zrýchli dopravu. To je krásna trať, ale s obmedzenou rýchlosťou samozrejme, ale v tunele budú môcť vlaky jazdiť rýchlo, minimálne na 120, na 160, neviem. No, každopádne to zrýchli cestu do Grazu. Nie každý má toľko času pochať prírodou, niektorí treba, veľa ľudí cestuje služobne a potrebujú byť čo najskôr na tom mieste, napríklad v Graze. A už sa blížime pomaličky do stanice Murzuschlag.
pravdepodobne to bude možno, že aj východ z toho bazis tunela. No, s veľkou pravdepodobnosťou to bude tak. Áno, tu nás sú aj trojové vedenie. Tu nebude končiť tunel. Áno, tu je nachystané. Už na kolaji. Na podložie. Und dann irgendwo diese Doppelbindung. Und bei einer Doppelbindung gibt es die Möglichkeit, entweder Mordzuschlag, koniec americkej železnice. A počujeme melódiu, stupnicu, ktorú počuť, keď sa lokomotívy Taurus rozbiehajú. Výkonné lokomotívy sú aj Siemens Vectrom, ktoré premávajú u nás, ale tie túto hudbu nemajú. Tak. Vlak Railjet pokračuje do konečnej stanice Graz. Vlak je stavaný na rýchlosť 230 km, ale maximálna rýchlosť na tejto trati je 160. Za pražský Railjet. Táto modro-biela farba je typická pre české dráhy, české železnice.